Krásny deň, milí priatelia. Zdravím vás opäť z môjho lesa, kde som prišla sláviť letný slnovrat. Letný slnovrat je oslava v mojom ponímaní takej plnosti a radosti života, kedy slnko sa dostáva do takej svojej plnej síly, keď dozrieva do svojej síly. A mne tam prišla taká téma toho nášho vnútorného slnka. Toho, ako je dôležité, aby nezhaslo, ale naopak, aby svietilo, aby sa rozžiarovalo do plnej sily, aby tiež dosiahlo ten svoj vrchol, ten svoj stred a mohli sme zažívať taký svoj vnútorný slnovrat každý deň. Najmä v časoch, keď je to veľmi náročné ustáť, obzvlášť teraz, keď sa dejú veci a ešte len budú dosť výrazné tie zmeny, je veľmi dôležité si držať to svoje svetlo a nechať ho žiariť. Pretože v tom svetle je vlastne časť, je to vlastne ten kúsok božskej častice nášho stvoriteľa, ktorý máme každý z nás a ktorá nám bola daná presne na to, aby to svetlo mohlo žiariť, aby nám prinášalo múdrosť, aby nám dávalo silu, aby sme mohli plne cítiť tú autenticitu nášho ja, byť v tej radosti, v hojnosti a stále žiariť. To je veľmi teraz dôležité v týchto časoch, žiariť. Takže to je taká téma, ktorá sa mi tam otvorila teraz ešte pár dní pred slnovratom a chcela som ju s vami pozdieľať. A čo som vnímala, keď prichádzal ten čas v napojení na našu matku, som vnímala, ako sa z jej stredu vynára alebo rodí nádherný svetelný had. A ten had postupoval smerom nahor a vošiel do mňa a usadil sa mi v srdci a prežiaril mi celé moje telo a potom som len vnímala to spojenie tej zeme cez to moje srdce a nekonečným vesmírom. Takže bolo to pre mňa veľmi čarovné, veľmi silné. Ešte stále cítim tú energiu a ten svetelný had tam stále svieti. A ja vám prajem, aby to vaše svetlo vnútorné stále žiarilo viac a viac, do väčšej intenzity. Aby ste vnímali, čo prináša, čo vám dáva. A aby ste mali tieto dni plné svetla, radosti, hojnosti a nech máte krásny čas.